Ahoj, tu je Naty. Dneska si pripravíme takýto rýchly a jednoduchý nepečený koláčik. Do hrnca si pripravíme zlatý kvas, pridáme mlieko, cukor a jahody. Dobre premiešame. Zapneme oheň a uvaríme hustú kašu. Puding presunieme do misky a necháme vychladnúť. Do mixéra si pripravíme ciniminis a najemno rozmixujeme. Pridáme roztopené maslo a dobre premiešame. Pripravenú zmes vložíme do formy s papierom na pečenie. Rovnomerne rozprestrieme a silno pritlačíme. Dáme do chladu, aby sa maslo stiahlo. Vychladnutý puding prešľaháme. A premiešame s tvarohom. Presunieme do formy a rovnomerne rozotrieme. Smotanu na šľahanie vyšľaháme s cukrom stuhnutý koláč oddelíme od formy a ozdobíme šľahačkou. Ďakujem za sledovanie a želám dobrú chuť.